Slovenské národné divadlo predčasom spustilo edukačný projekt s cieľom priblížiť študentom a širokej verejnosti, ako to vyzerá v zákulisí Slovenského národného divadla. My sme sa tam boli pozrieť a preto sme sa aj opýtali Hanky Cifrovej, ako sa jej tam páčilo. Zdá sa mi to ako veľmi dobrý nápad, ale myslím si, že nie je premyslený celkom do detailu. A myslím si, že tento prvý pokus, ktorý vlastne Národné divadlo s nami robí, určite pomôže v zlepšení tejto tendencie a tohoto projektu pre budúce roky. Tie zásadné chyby, ktoré v tom vidím a čo mne chýbalo, bolo v každom prípade zaujatie študentov. Možno, že by bolo veľmi dobré rozmyslieť si a vybrať tituly z Národného divadla, ktoré by nejakým spôsobom nasvietili drámu a spracovanie dramatickej tvorby v Národnom divadle, či už chronologicky, alebo nejakými štýlmi, akúkoľvek kategóriu, ktorú vyberú, alebo kritérium, bude dobré a vidieť niekoľko predstavení, aby sme ten vývoj nejakým spôsobom mohli pochopiť a aby sme ho mohli absorbovať a rozumieť mu. Napríklad výrazové prostriedky v dramatickom umení, aj to by mohlo byť kritérium od Hviezdoslava po modernú slovenskú drámu. Čiže dajú sa tam rôzne projekty takéhoto typu pripraviť, len musí tam byť tá myšlienka, čo od tých študentov chceme. No a kľúčovým sa mi zdá zaujať študentov. Čiže pripraviť si, tá návšteva Národného divadla a zákulisia bola zaujímavá, ale myslím si, že sme toho nevideli dosť na to, aby boli študenti motivovaní. Že aj na tej exkurzii po tom divadle, keby sme tak zažili od vzniku inscenácie až po premiéru tie miesta, kde sa tí herci pohybujú, kde sa stretávajú na nácvikoch, prípadne sa mohli na nejaké nácviky pozrieť, by študentov rozhodne viacej namotivovalo, ako len sedieť v triede a počúvať nejakú teóriu. Na konci tohto projektu nasledovalo predstavenie Skrotenie zlej ženy od Williama Shakespearea v činohre Slovenského národného divadla. No, hru, na ktorú sme videli, teda Skrotenie zlej ženy od Shakespearea, som videla vo viacerých prevedeniach už. Samozrejme, že originálne a najbližšie originálu sa blížil film s Elizabeth Taylorovou a s Richardom Burtonom v hlavných úlohách, čo je skutočne veľmi krásny počin. Málo čo ho už asi predstihne. A naše predstavenie si myslím, že priblížilo sa k Shakespearovskému divadlu v takej, ja by som to nazvala prízemnosti, ale nie v pejoratívnom zmysle, ale skôr vo verbálnom zmysle. Že snažili sa zachytiť tie najbežnejšiu hantírku, ktorá sa používa na Slovensku. Čiže nepoužili originálny text Shakespearea, samozrejme. Verše sa vyskytli len sporadicky. A teda nebol to čistý preklad naozaj Shakespearovej drámy. Myslím si, že teda Shakespearovej komédie. A táto komédia má v sebe nielen zaujímavé myšlienky vyjadrené vtipným spôsobom, ale takisto aj vydáva svedectvo o tej dobe. To som tam nevidela v tej hre, to mi chýbalo. A viac to bolo zamerané na diváka v zmysle, že sa posilnila akoby fraška v rámci tej hry. Čiže skôr spravili z tej komédie takú frašku.